Ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u SnowRunneru. Máme tu na mapu Best Friends region. No a ja som vral, že dneska by sme mohli tu na robiť takú strašne veľkú expedíciu, železo, tu na naftu a podobné veci. No ja som rozmýšľal, koordinoval, že ako by som to poprenašal. No a tak ma napadlo, že tu na vyzerá, že nejaké auto. A to na nejaká vlečka. To máme tu našu prenosnú systém. Takže tu na týchto dvoch by som rozdiel, že s týmto Azovom by som išiel pozrieť tú vlečku, že čo je zač, či sa dá využiť. A vrátil by som sa, takto by som to prešiel, a vrátil by som sa tu na spátky s tým zadným vchodom. Tým pádom by som si toto dokryl. No a tu nám máme ešte tasmanského červa, ktorý by mohol tu na vybehnúť, pozrieť, čo je toto za auto, čo je toto za závod a mrknúť, že či náhodou tu na niečo nie je. A ako by som bol tu, tak by som odtiaľ to mohol. No a zároveň odtiaľ to by som potiahol koloba na križovatku. A tu na by som možno dovliekol toho žeriava, aby sme to tam ponakladali. No tak teoreticky by som to mohol ponakladať aj s týmto našim ramenom. Akurát, že bude to troška zdlhavé, ale s tým ježabem by to bolo rozumnejšie. Takže nebudem zdržiavať, poďme do Taza. Dlho sme behali vo veľkých nákladiach, tak teraz sa ideme troška prevetrať s malým offroadíkom. Tak ja si to ešte takto pinknem, že chcem ísť sem. No a teoreticky, keďže takto vybehnem, ak by sa mi dalo takto vybehnúť sem hore, tak by to bolo super. No. Tak, a cestou, necestou, skalami, neskalami. Naftu mám. Len záhradky už nie. To si mohol dotankovať. A tu sú tie veľké stromy, tak pomedzi ne sa dá celkom pekne pochodiť. No len tu nesmú trčať korenie zo zeme. Takže to obídem. Ak, nádhera. Toč. To slnko dosť... Keby som si mohol clonitko sklopiť. To je tu čo? Aha, to je v pohode. Takto. Doľava. Neprevráca. Ďalší kameň. Keď sa na to vyzerá. A to... Takto. Medzi. Nič nevidím. No. Teraz absolútne nič nevidím. Tam sú kamene, tu sú stromy, tu sú skaly. Po tejto strane, takto. Dobrý. Ou. No sme tu? Aha. Oba je tu lidop. No. Takže... No to slnko je dosť silné. Takže tu obehneme túto lokalitu takto dookola. No, zmizni tak, dobre. Au. Je to tu zaujímavé. Začnem mrkať, že či náhodou nejaké vylepšenie. Ako s tým skenovacím prívesom by to tu bolo fajn, len na za Taza nezapriahnem skenovací. Som si potom uvedomil, že vlastne keď mám rezervu, tak tu nemôžem pripnúť príves. Takže to behneme takto. No super. Takže tu na nie je nič.
Aspoň vyzerá, že tu nič nie je. A teraz spátky k tomu vraku, že čo toto je za auto. Možno tam bude aj nejaká misia s ním. Á, to je nádhera. Plot, plot. No, takže tu sme nenašli nič. Ešte tam takto troška do stredu odbočím. Že je to tu na nejaká opustená dedinka. A majú tu nejakého dunča. OK. Ops, ops, ops. Prečo chodíš cez plot? A tu na doprava. Mačka. Víš opačne. Mačky majú svoje dni. Ako sem tam tie zvuky, ako to sú fakt ako úplne wow. Tí, čo vytvárali tú mapu, tak sa ako vyhrali statočne. Že to sú také, také nepodstatné detaily, ktoré ako... Aha, počkaj, ja som si mapu otočil. Takže išiel som správne. Ou, to bol stĺpik. Ako ma vyhodil. To čo bolo? Rádio? Rádio. Jo. Tak a požiad rovne. Tam by mal byť nejaký ten zabudnutý nákladiak. No, kde si ma, čo to tam... Lebo nám by to vyzerá ako keby vybuchol. Aha, tu je čosi. To nie... No asi máme niečo doviesť. Aha, caterpillar. Je tu aj úkol. Počkaj, nie, to nie je. Môžem to nasadnúť? Nemôžem. Takže to je nejaký úkol, že mám ho niekam dopraviť. Zajímavé. Na to máme nejaký závod. If you can climb this rock. 20 minútový závod? To si robíte srandu? Keď to len tak kukne, že... Závod. Shine Racing. Nie, to je ten 10 minútový. Rock climbing. Poď sem, sem a sem. To je v pohode? Prečo by to malo trvať 20 minút? A keď to odpálim, prídem sem, vrátim sa, vidiem sem, vrátim sa, vidiem sem. Nie. Nie, závody si nechám na záver. Ale tak... No, jasne. Takže to vypnem. No, ale zaujímavé, že tu nás sú nejaké... Aha, počkaj, ono... Aha, tu je nejaké utopené auto. Máme ho dovliec na základňu. Podstava. Delivery. Aha, tam mám doniesť... Cisternu? Počkaj, to čo je za... Aha, to je cisterna, ktorú sme si požičali. No, takže tu máme dovliec sem. A potom go to phone motel. To neviem. A potom fisherman. Dovliec. No tu na dolného. A tu nejaké auto. Mašina. Vrata.
Tak evidentne som ešte všetky misie neodokryl, ale zrovna, že to nás sú tri misie, ale ten trigger, čo je tu na medzi, tak ten mi neukázal, no, nevadí. No a teraz ešte zoberiem tohto Azova. A chcel by som pozrieť tu ten podvalník. Koľko máme nafty a plnú nádrž. To zvládneme. Začína stmievať, no to je des. Sepujem v noci. Tankovať nepotrebujeme. Ha, zmizol. Nejďa, bejďa. Možno aj tam pri tom prívese bude nejaký trigger, že ten príves, a máme ho napríklad doniesť do tej detiny, no? To tiež môže byť. Ale vlastne tam to bolo osknané, tak by mi mal tú misiu ukázať, nie? No to asi normálne po tej ceste zoberiem, cez tý plán. Zatiaľ v pohode, neprepadávam sa. A to je ten oný. Jasne, s tými slupíkmi. Ďaleko. Teraz som vraval, že by som mohol dojsť nejak sem a túto cestu si to odokryť. No to je... A tak teoreticky, a tu na pomedzi tie stromy. Aha, aká pekná cesta. Ako tam tam pekne svieti. Dúfam. Trafím sa pomedzi. Nie, tejto. Keď to idem zle. Nie, dobre. Aj tu na je auto von, pred oným prv... Lebo podobné auto je... tam na tej druhej. No to je tá menšia kaloš, no. No nevrám mi, že budeš mať problémy tadyto ísť. No ale za to. A ideš. No a tu na teoreticky by som mohol naložiť tú naftu, že jo? Áno, tu naložím tú naftu. Aha, už to mám. A koloba naložím na ten príves. Tým pádom odveziem 3 auta a zabijem 2 muchy jednou ranou. Počkaj, tu na... Tu je nejaký problém.
Či dá sa to obísť? No to si robíte srandu asi, nie? Ja toto neobídem. Ja to tuším, že to nás priečím. Ja sa tu šprajcnem. Počkaj, to je to? Nie, tak asi nie. Au. Au. Ako možno do seba, ako by sa to dalo vymotať, ale s týmto, no. Dá sa naložiť len železo, že jo? Jasne, to nechceme. To nepotrebujeme. No, tu na... Vypnúť motor, vymeniť auto. Takže musím troška cúvnuť. Tak, odpoj prívez. Ja sa dáme sem. A nepotrebujem ani ježaba. Teraz mistrovství scúvaní. Samozrejme, že zalomím. Som už mal byť dosť blízko. Dobre, to naložím. Nejde auto. Dejme nakladať. Aha, naštartuť. Naštartuť. A presne sú tu 4. Jedna paleta. Musím sa jej ukladať na presne. Počkaj, nie je to v aute. Čo mi to skrz... Vyslí, že je to v aute? Sa nezmestí do tej... No veď za to. Tak, druhý.
Dobre. Je tam. Ide o to. Tak. Čo? A, cisterna. No, super, takže budeme mať naložené toto. A ideme na križovatku. Opraviť. Ježába. Tak. Vymeniť auto. Zbaliť náklad. Tak. Dostal sa sem. Vymeniť auto. My si troška cuvneme pr... Ups. No, a máme zase vláčik. A bezručne by to šlo lepšie. Vymeniť auto. Uchytiť navijáčik. A idem. Stále mám nutkanie zobrať tieto panely a nahádzať ich tam na ten prechod, ale... Pokud to je poviem ešte jedenkrát, dvakrát. Vytočíš to, vytočíš to. Super, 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 super. Akurát tu na... No kde tam ísť? Ono teoreticky, ja keby pôjdem takto na cestu tú bažinu, čo to nám to išlo minúť celkom pomaly. Vlastne ja tak či tak musím ísť takto a dookola a tu nariskovať to na tá zakrutá alebo to rovno zobrať takto. Prečo mi tu cisternu to na nezobrazuje? Zvláštne. Takže asi to zoberiem tu na doľava. Tá je to. Tu na to prebrodím. A už len tu na vbehnem a... A je to. Takže tu na jedno blatičko prebrodiť. Kde sme všetci? Sme všetci.
No, takže sa tu zoradíme. No, tá štvorka si moc hrabe. Radšej nabehnem takto z druhej strany. A tu mám už je sucho. Tak. A plný pravý. Pravím plný. Tak to nemohol byť. Dobre, sme všetci? Ešte kusok. Dobre. Vypnú motor. Spustí rampu. Vypnúť motor. A bolo hrobové ticho. No a ja sa teraz presuniem do uľuba. Samozrejme do toho nesprávneho. A mohol by som napríklad toho Derryho sem potiahnuť. Kontejner. Lebo tam vlastne máme náves. S nízkym zavesením. Dúfam, že Derry je s nízkym. Naviak. Tak. A poďme. Ako možno by bolo dobré zastaviť sa na v garáži a troška ho vylepšiť, ale no... Napríklad by som mu strašne rád dal adaptívny podvozok, že aby som mohol zvyšovať, znižovať. A tak hádam to zvládne bez neho. A s ním by to bolo lepšie. Toto už máme, tuším. To má obiť zesú púdy. Radšej obísť blatičko a... Jedem. Bolo, to som nevidel. Absolutne nebolo vidno, ako buď sa bude brodiť a čľup. Vo vnútri nemáme vodu. A Derry? Derry žije? Nevidno tam dozadu. Derry žije, ten je v pohode. A teraz len dúfam, že sa mi podarí vyštverať sa na tú rampu. Ako kolby je síce širšie, ale má aj širšie kolesa, takže ten vnútorný rozmer by mohol byť dobrý. No. A tým by sme to tu na dneska ukončili, že taká príprava na
taký trip. Wow. Čiže vlastne sme sa tam odomkli tam tú časť územia, dotiahli sme si vlečku, naložili sme auto a prichystali sme si konvoj na ďalšiu jazdu, takže to na Derryho odpojím asi. Čiže to akože... No teraz som ešte viac naľavo. Ako vážne sa... Ale mal by sa zmestiť, však pozrieť a... No, mal by sa zmestiť. Veď? Teraz... Čo mi zase zavadza? Do opačnej strany. No to nejaká to potrubie. No ešte potom mám možnosť, že vlastne kolo bude ťahať ten príves. Na tento príves naložíme. Jasne, a kúkajte na to. On ide takmer... No toto je úzky náves, či príves. Ja stále idem na krivo. Nie. Jasne, tu na kolobako. Chcel som si ušetriť, že robotu, že kolobá by som odtiahol. Vymeniť auto. Nie v pohode. Vymeniť auto. No, ja som sa dopredu. Počkaj, Derry má tiež vysoký záves, či sa mi zdá, že má nízky záves. Nie, s Derrym to nebudem ťahať, to má, pozrite, aký má galusky. Musím to musím zbehnúť do garáže a dať mu nejaké... Blať... Počkaj, prečo som ho zap... to je Azov sedmičkový, nie, Azov... Nie, tak ešte jeden pokus. 5, 7, 6-kový Azov. Tento. Takže odpojiť príves. A vlastne keby som tie sudy naložil rýšne. No. Ops, nie, dopredu. Tak to cúvaj. Na ten kusok by to mohol zvládnuť. Zmestím sa tam. Ja, som tu. Vypnúť motor. Ale, keď vymeniť auto.
No to som si myslel, že už budem končiť. Tak naštartujem na prvú. Mhm. Šestka. Azov 5, 6. Tak. To čo má znamenať? Mhm. Je. Pardon. Tak, máme jednu. Sáda, že teraz je to z nejak spútnuté takto. Opraviť. No, to také takto zblbne, že potom ten žriavový režim je... Meniť auto. No, super, teraz to už ide. Dolu. Tieň. Tak, vyrovnaj. Tak. To som nechcel. Tak. Ale ešte. Takto. Podobným. No tak budem dúfať, že to udrží. Dobre. Vypnú motor. Teraz. Chcem to troška odsunúť. Odsuniem ten príves. Au, tam boli tie rúry. Dobrý. No teraz už je problém, ako tam dostanem koloba. Dopredu. To je mohlo vyjsť, že jo? Jo! Ako riť na šerbel. Vypnúť motor. Vyjsť auto. Zbalí nákladák. A... Počkej. Prečo nemám ponuku, že... Baliť, rozbaliť, odstraniť náklad,
A zdvihne rampy. Počkaj, vybaliť. No to na nej ponúka zodvihne rampu. No, to sa nám dosť blbo pôjde. Vymeniť auto ešte. Skúsim ešte. No fakt, aha, kúkajte na to. Není. To je super. No. Vymeniť auto. Kolo. Ale to sa prepcháme. A ja si to ešte troška cufnem. Tomu tak. Dotankovať. So 60 litrami dojde do oného. Do garáže. Toto je za sranda celkom. Ideme úplne na späťaky. No to na som to prešiel a tu na toto. Au. No nevidia na tie rúry. A váha, kúkajte na ňo. Je to nejaký tereňák. Máme konvoj, ďalší. Tak. Urobíme si peknú náhľadovku. Lebo tu na... Oh. Takže zase menu. Radie vypnúť. Možno tak kvôli foteniu posuniem čas, no tak 10 hodín na odpoledne, tak. Super. Vytvoriť snímek. Aha. Naprosím je potom hotovo. Dobre, dámy a páni, takže ja sa tu na takto s vami rozlúčim. Pomenu mi chýba. Takže v budúcej časti budeme tu na pokračovať v tejto spanilej jazde. A je to tu na... Tu na vyložíme tie sudy, tuším. Kolob si zobere tu na tú rúru. Naložíme tu na srub až oceľové plechy. A pofičíme ďalej. Tak, ja sa na vás teším na budúce. Majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte. Uá.